Viki, no poď, už si švihni. Čeriavičky mi musí obuť môj princ. A môžem byť tvojim princom na chvíľu, ja? Áno, ale zajtra si dám na futbal tie modré tenisky, dobre? Zajtra hrať nebudeme. Prečo? Pretože tam mám niečo dôležité a musím ísť niečo súrne vybaviť. Nemusíš. Aj tak vždy prehráme. Neprehráme. Kúzelnú paličku. Prehráme. Ty potom plačeš, mňa to hnevá a to nie je žiadna sranda. Nebudem plakať, tak ti slúbujem. Niekedy na budúce. Ale ja chcem hrať zajtra. Ale zajtra sa to nedá, zajtra nie. Musíš, jak si vravil, že som tvoje najúbnejšie. Ty nevidieraj ma. Tak prečo potom nechceš so mnou hrať? Viki. Tak dobre, niečo vymyslíme, no. Tak si hráme? Nie. Tak to poviem mame.